Tak dievčatá, vonku je plus 35 a pozrite sa, do čoho ma navliekli. Že to musím odprezentovať. Pod tým mám letné šaty, ale nedá mi to, vám to nepredviesť na postave. To je nový model kabáta. Ja by som si ho dala určite dlhší, ale pozrite sa, on je úžasný. On bol kedysi s 2 golierikmi a teraz sme ho dorobili tak, že sme mu dali takúto krásnu kapucu. No pozrite, on je úžasný, krásny. Spona, jednoradové zapínanie. Môžete si ho aj pomeniť, môžete si dať manžetu, bez manžety, alebo užší rukav, širší rukav, alebo kratší ten kabatík môže byť aj potiaľto. Ale pozrite sa, máme novú farbu, bielu, takú bielo-krémovú. Vlastne ako keď je taká nová ovečka, keď sa narodí a vlastne vlna je z ovečky, tak preto tu je taká farba. Viete, kde máte objednávať kabatíky, kde sa máte pozrieť na všetky modely? www.kabaty.sk. Sledujte nás, dievčatá, na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, TikTok, YouTube a určite budeme dávať súťažné otázky alebo že sa máte zapojiť do súťaže o atraktívne ceny finančné, že si môžete potom u nás kúpiť hotový kabatík. Takže neváhajte, dievčatá, pozerajte, sledujte nás, volajte, píšte, prídite do predajní a hoď čo vás zaujíma, volajte. Ďakujem vám, ste zlaté všetky, čo mi voláte a píšete.